Si unavený, vyčerpaný a chytajú ťa svalové krče? Možno ti chýba horčík, ktorý tvoj problém môže vyriešiť. Horčík, vitamín B6 a extrakt z chmelu prispieva k zníženiu vyčerpania a únavy. Taktiež prispieva k správnej funkcii psychiky. Pre športovcov tu máme Maxima Cardio, ktorý obsahuje extrakt zo srdcovníka obyčajného, ktorý prispieva k správnemu fungovaniu svalov. Maximak Antistress a Maxima Cardio teraz nájdeš v akcii vo vašej lekárni.